som Reosu späť a dneska mám video, kde som vysvetľujem, jak som prvýkrát získal moju holku a mám 9 rokov. Chápeš? A dobre, počkaj. Dobre, takže, keď získam 50 odberateľov, natočím OneBlock toto. A ja som omylom povedal, že keď dostanem ďalší odber, urobím. A ja som chcel povedať, že keď dosiahneme 50. Sorry. Jo, ale ako máme 47. Či 47, nebo koľko? No, takže teda som zapol svetlo. Takže teda mi to bude svietiť do očí. Tak počkajte. Dobre? Ja si myslím, že to svetlo je dobré. Počkaj. Je to dobré to svetlo. Aj nepasuje dobre. Ideme na to video. Dajte ešte na hlas. Ja som mladý. Vierko. Dneska vôbec sme na sveku. Nejdeme do tým. Ďalej, tam proste spolky. Mám rovnejšie vec. Nejaký aj som mám výrel na jelku. Jenom čaška. To sa kúpiť. Keď púšťu vôbec. To som v škole nekaj. Nemám bol. Tak som ešte si predstavoval, ako malo vyzerať malá jelka, ale chápeš. Neveľký som sa vlastne. Bol s kolezom. Hotovým veľkým veľkú. Nejaká potom máme na tie Máme ešte jedno video. Ja som prosteň a ja nespadím nič. Chcem vám povedať jednu vec. Ako získal som tohle, aj na kolene som mal. To bolo nepríjemné čas. Idem sa ku babke späť a sa posmykol na bezidli. Je som úplne aze. Plakal život akože. Musím pomôcť. Ja som ešte tlačil ten bicykel a som to vydržal, ale chlap. A keď som prišiel tam, tak ja proste mal nejakú lekárku a že ja som sa tvoril, že to bolo rýchlo, ako už som OK a už nefunguje tento svet. Chápeš? Ideme späť na to video. Prosím, zoberiem. A príjem. Hej, som povedal, že proste vezme si ma. A proste ja som myslím, ja proste som nerozumel. A ja proste som vás gledal. Ja ti nepomáhajú mi prstami? Mám kufarku, mám hlopou, jasno. Bylo niekde som počul dobré a chodí do môjho počul veľmi dobré. Za nekedy stredný. Takže idem do strednej. Som teraz dala A. Či A. Tak. Keď budem taký A, môj brat bude stredný. Sama o tom musí pár tam. Neviem, mogu ja hodinu. Začne škola, 2 mesiace, keď budem.
dostanem modu. A keď budeme mať už 2 mesiace voľnú mačku, dostanem hodinky. Ja som dostal hodinky. Mám modu, tak by si budem môcť, ale potom musíme strednúť, ukázať si mapu, ideme bývame. A budeme sa stretli. Páči všetko na tom videu, vedie like a odber a... Toto všetko na tom videu dáte like a odber a... Toto isté som povedal, tu teda ako toto každý hovorí video. Ne, fakt prosím dajte, chcete vidieť toto OneBlock, toto. Prosím. Prosím, jak sem. Počúvaj, kámo, ako prosím, mám vás rád, prosím, dajte mi, fandíme vám, ak mi dáte, no tak dajte like a odber, lebo nedostanete merch, prosím, dajte like a odber a čaute, počkaj, a čaute.